vhodné vždy si dávať kontúrku predtým? Ne, rozhodně není, ale... Je in alebo out? Rozhodně je in, pokud je ve stejném odstínu, jako je rtěnka. 80. roky Pokud čierna. máme, přesně, pokud máme černou kontúrku a růžovou perletivou rtěnku vevnitř, tak to rozhodně není ono. Super, ďakujeme veľmi pekne. Aj toto bola inšpirácia, s ktorou sme vám chceli spríjemniť dnešný deň, zase na budúce niečo iné, necháme sa prekvapiť, ale máme tu jednu cenu, konkrétne. Kozmetický balíček výhercovi venuje Maybelline New York. A vyhráva ho Monika Krúželáková z Margecian. Gratulujeme. Nájdete si tam svoje. Ešte ma zaujíma na leto pastelové farby rúže. Prepáčte, toto musím ukázať, že či to je in, alebo... Aha, to sú balzámy. Které jsou lehce zabarvené, takže je to dobrá varianta pro ty, kteří se bojí opravdu jít do ostrých barev, tak tohle, ono to působí, že je to ostrá barva, ale pokud to nanesete na rty, tak je to velmi jemně zabarvené. Nebojte sa experimentovať. Přesně tak. Ďakujeme pekne. Aj o tom bude leto. Ďakujeme, tešíme sa zase na budúce. A teraz za nami Do Fialova, myslíš, že takto hovoril na Slovensku? Robo Opatovský, Overtime. My vám práve krásny deň, zajtra, dovidenia. Áno. Hovorila po španielsky, asi bola z Peru. Kríž na Reťazke prezrádzal katolícku vieru. Hovorila po španielsky, možno bola z Kuby. V tme svietil negatív plaviek a jej biele zuby. Hovorila po španielsky, možno bola z Chile. V posuli sme preplávali 3 námorné míle. Hovorila po španielsky, kto vie odkiaľ bola. Chodím prstom po globuse, márne na ňu volám. Teraz s niekým celkom iným strieda pláže Argentíny. Možno s niekým skromne žije v hustých lesoch Kolumbie. Možno s takým Mexičanom v kostole si povie áno. Možno je len v Madride, verím, že za skúne príde. Hovorila po španielsky, asi bola z Peru. Kríž na Reťazke prezrádzal katolícku vieru. Hovorila po španielsky, kto vie odkiaľ bola. Chodím prstom po globuse, márne na ňu volám. Teraz s niekým celkom iným